Situácia v súvislosti s pribúdajúcimi prípadmi žltačky je v našom meste naďalej vážna. Ohnisko výskytu je stále aktívne a čoraz viac sa skloňuje v súvislosti s prítomnosťou tohto ochorenia i slovo jarmok. Sú rôzne hlasy aj lekárov, že by sa jarmok mal zrušiť, zatiaľ teda jarmok zostáva. Ak to bude ale situácia taká, že bude kritická, môže dojsť aj k zrušeniu jarmoku. Prvoradé je zdravie obyvateľov, čiže zabáva až na druhom mieste. V prípade, že sa nič nemení a jarmok bude, netreba zabúdať na zvýšenú hygienu. Máme definitívne stanovisko regionálneho úradu verejného zdravotníctva súvisiace vlastne s tou hepatitídou typu A, ktorá momentálne je v Starej Ľubovni. To si treba otvorene povedať, tak bude určite posilnená tá dezinfekcia. To znamená, každého stankára budeme žiadať, aby dezinfikoval predtým, než vôbec niečo bude predávať, aj všetky tie svoje pulty a tak ďalej, prípadne aj ruky zákazníkov. Čiže vyzvať ľudí, aby boli menej kontaktní, je asi veľmi náročné, ale viem, že aj dezinfekcia toaliet bude musieť prebiehať v častejších intervaloch. A takisto vlastne budú posilnené aj tie rómske hliadky, respektíve miestne občianske poriadkové služby v okolí tej hlavnej tribúny. Počas celej akcie budú posilnené aj hliadky mestskej polície. Jarmočné štvordnie začne športom. Bananový beh žiakov základných škôl, respektíve gymnázia Terezie Vancovej, toho 8-ročného, tak ten nebude na základnej škole Komenského na tom ovále, ale chceme ho dostať naspäť do centra mesta, respektíve do toho miesta, kde sa koná jarmok, čiže by malo byť na ulici 1. mája so štartom pred okresným úradom o 10:30 vo štvrtok 26.9. Štvrtkový program bude pokračovať s tradičnými ľubovnianskými strašidlami, tento rok však bez upálenia gašpareka. V rámci piatkového programu budeme mať kapelu, populárnu kapelu z Prešova Helenine oči, takisto príde Adam Ďurica a v rámci sobotnejšieho programu takým najväčším lakadlom je asi Celeste Buckingham a King Shaolin a pred nimi ešte potom vystúpi Tera Borsuk a Cico Band, takže také veselej note to bude. Vystúpenia budú prebiehať okrem hlavnej tribúny pred okresným úradom aj v parku na námestí svätého Mikuláša. Tu dostanú priestor aj domáci interpreti. Vystúpia tu seniori či deti z mestských materských škôl. Práve tu okolo námestia budú i stánky remeselníkov. Kolotoče ostávajú oproti pošte. Obmedzenia budú od štvrtka, od 6. hodiny rannej. Uzavretá bude polovička námestia svätého Mikuláša, ulica Levocká, po križovatku pri VUBčke, ulica 1. mája, námestí generála Štefánika, časť ulice 17. novembra. Čiže také režii, ako to bolo minulý rok, s tým, že potom tá uzávera by mala byť ukončená niekedy v nedeľu okolo 18. až 20. hodiny. V týchto dňoch sú v predaji už aj tombolové lístky, ktoré si je možné zakúpiť napríklad v kultúrnom dome. Hodnota darovaných cien presiahla sumu 4 000 eur.